Historicky najnedôveryhodnejšia slovenská vláda na teraz teda ukončila najväčšiu politickú frašku výkonnej moci v dejinách samostatnosti. Po mesiaci urážok, podozrievanie, ultimát a dramatických demisií sa stalo jediné, že teda Matovič si vymenil kreslo s Hegerom. A všetci tí obviňovaní, ohovorení, ponížení a odstúpení sa vrátia do svojich kresiel. Bez vyvodenia zodpovednosti, bez otvorenia programového vyhlásenia vlády. Stačilo, aby Igor Matovič všetkým veľkodušne odpustil a zacitoval Bibliu v tej prvej teda tlačovke to bolo. Kto do teba kameňom, ty do neho chlebom. Sulík to pochopil po svojom, že teda pozve zase pána Matoviča k sebe na večeru, ale na pizzu tento raz už nie ňok. Ako lebo má nejakú pizza piecku dobrú. No, dobrú chuť Slovensko, ale chcem k tomu pánovi Matovičovi, že potom bola tá druhá tlačovka veľká a tam poprosil tento národ o prepáčenie, aby sme mu zase nekrivtili. Povedal, že ak som urobil nejaké chyby, tak mi prepáčte. Ale to pán Sulík by teraz mohol povedať, kto do teba kameňom, ty do neho pizzou. Alebo kto do teba kameňom, ty do neho ministerským kreslom. Ono sa to aj bude volať, že posledná večera. No to a Sulík, že už má pripravených 30 eur. Škoda, že ich obidvoch nepozvali Borčovci na večeru. Vieš, aj Sulíka s Matovičom. Počúvajte, ale na tom to je chudák, no, ten Matovič, lebo pamätáte si, čo on takedy povedal, čo nie, sa týka nikdy. Financií? Ja ho zacitujem nie, a to sa mu teraz veľmi nezíde, toto, čo povedal, lebo povedal. Mňa sa na financie nepýtajte, spravuje ich Pavlinka, lebo tomu ja nerozumiem. No, a to teraz dobré. Najlepší dôvod stať sa ministrom financií. Ja aj takto. Tak, no, ešte aj možnosť, že žartoval. Myslíš, že apríla, vieš? Ja myslím, že on nežartuje na tejto téme. No ale chudák teraz to všade samozrejme. Ale to je dôležité, aby nerozumel tým veciam, lebo nič nepokazí. A má tak šancu sa naučiť. Tam sú takí na ministerstve, čo tomu rozumejú a treba ich nechať. Ja som sa nikdy nemiešala do sporu medzi pánom Sulíkom a pánom Matovičom, lebo som veľmi bola poučená. Aby si nedostala jednu. Poučená som bola od jedného veľmi múdreho pána, bývalého vedúceho klubu slovenských spisovateľov, ktorý veľmi, áno, veľmi takú zásadnú vec povedal, keď sa jeho syn vadil so ženou a vyzeralo to, že sa rozvedú, tak povedal, ja sa medzi nich nemýšam, oni sa udobrá a ja budem ten zlý. No pravda, že? No, to je dobrá taktika. Ale vďaka týmto dvom, ako my sme mali celý mesiac marec, ako mesiac bláznov, vďaka Sulíkovi Matovičovi. A podľa mňa, kto ešte bude niekedy chcieť voliť týchto dvoch, tak by jedine 1. apríla ich mal voliť týchto dvoch ľudí. Inokedy nie, len 1. apríla. To povedal, aby som nadviazal na Olgu, otec kniežaťa Schwarzenberga, pri jednej príležitosti, keď sa mu stala nejaká nepríjemná vec, tak povedal, prečo je ten človek proti mne taký zaujatý, veď som mu nikdy nič dobrého neurobil.